Nazdar, nazdar, Katarína Rybiška. Naučím ťa pliesť takéto košiky s mačacími ušami osobne, výnimočne osobne, pretože som lektorka pletenia košikov z Pedigu online v 98%. Takže využij túto jedinečnú možnosť prísť na toto osobné stretnutie, živé pletenie košikov z Pedigu, no nie len takých obyčajných košikov z Pedigu, ale tohoto košika s mačacími ušami. Chcem ti len povedať, že do posledného marca máš možnosť v tejto stupenke, ktorú tu máš a ktorú si môžeš dať poslať v osobnej pozvánke, máš zabezpečené bývanie, stravu, cakom, pikom, všetko. A potom v tejto cene, ktorú tu vidíš, to budeš mať bez ubytovania, bez stravy. Tak ak chceš si upliesť takýto košik, chceš sa stretnúť s ostatnými košikárkami, samozrejme chceš zažiť aj pletenie so mnou, tak prídi, pretože je to jedinečná akcia len raz za rok. Prvý ročník. Tak to teraz využij. Ja sa už na teba na tomto našom košikárskom stretnutí už veľmi teším. Maj sa krásne. Do stretnutia.